Od malička sme žili futbalom. Nielen zápasmi, ale s nami. Lopta pri nohách, rodina pri srdci. A láska, čo nikdy neumiera. Pamätám sa na detské dni na ihrisku za domom, keď som veril, že raz budem stať pred plným štadiónom. Kopačky špinavé od blata, oči plné snov a v hlave jediné meno: David Beckham bol môj vzor. Chcel som byť ako on, tie priame kopy, ten pokoj, ten štýl, tréning do tmy, aj keď dážď padal z výšin. Každá lopta letela jak modlitba k nebu. Veril som futbalu viac než čomukoľvek svetu. Len prišiel jeden moment, jedno koleno, jedna bolesť a sen sa rozsypal na ticho a prázdnu miestnosť. Musel som skončiť, odložiť dres aj svoje detské sny. A vtedy som prvýkrát cítil, jak futbal dokáže boleť hlbšie než slzy. Ale život napísal pokračovanie V očiach mojich detí. to, čo vo mne zhaslo. Nech znovu svieti, futbal našej krvi nikdy neumrie. Aj keď čas niekedy sny kruto zoberie. Dnes už nebežím ja pod svetlami štadiónov. Dnes tam bežia moje deti a ja som hrdý znovu, keď ich vidím hrať. Srdce mi horí viac, v každom ich kroku vidím svoj detský čas. A možno Boh zobral môj sen z iris preč, len aby som ho mohol vidieť žiť nich ešte väčší dnes. Jeden z mojich chlapcov, obranca s pokojom v očiach. FK Sobrance U9 na ihrisku hrá jak bojovník v nociach. Silná strela, rozváha, nikdy panika v hre. Keď stojí pri lopte, každý tréner pozorne sleduje. Miluje Barcelonu, ten štýl a futbalovú krásu. Lamine Yamal a Lionel Messi mu dávajú nádej aj silu času. A keď sa usmeje po dobrom zápase potichu, vidím tam malé dieťa a pritom celý môj život v jednom okamihu. A druhý? Ten lieta po ihrisku jak oheň bez brzd. MFK zem plynú 12 rýchlosť jak vietor v búrkach ciest. Útočník hladný po goloch, po víťazstvách, po snoch. Technicky dráby, necháva srdce v každom kroku znovu a znovu. Keď sa rozbehne dopredu, tribúny zadržujú dých, lebo každý cíti, že v tom chlapcovi horí niečo výnimočné v nich. Cristiano Ronaldo a Kylian Mbappé, jeho hrdinovia od detstva. Real Madrid v srdci, biela farba jak večná cesta. A ja len stojím pri čiare a tajne utieram oči, lebo viem, že raz možno dôjde ďalej, než som ja mohol vkročiť. Niektoré sny neumrú, len zmenia meno. Otec ich kedysi nosil v srdci, dnes ich nesú jeho synovia. A každé Oci, pozeraj, má väčšiu cenu než celý svet. Futbal našej krvi navždy zostane žiť v detských očiach, čo sa nikdy neprestanú snívať a byť. Keď ich objímem po zápase, spotených a šťastných, viem, že život dal späť to, čo kedysi vzal mi. Nie cez slávu, nie cez peniaze, ale cez lásku medzi otcom a synmi. A keď raz vyrastú a budú mať vlastné deti zas, možno lopta bude ďalej kolovať, rovnako ako dnes u nás. Futbal nie je len šport, Je to spomienka, je to detstvo, je to rodina. A kým budeme spolu stať pri ihrisku, nikdy neskončí. Nikdy neskončí.